Bol som mladý herec, Paľo Bielik hľadal do filmu 44 a my vieme, že film 44 je podľa skutočnosti, že v Kragujevci v 1918 postrieľali 44 slovenských chlapcov, ktorí sa vzbúrili proti vojne. Takže Bielik spravil z toho film a vybral si ako hlavného predstaviteľa mňa. No, to bolo tak, že ja som robil skúšky na to a ťažké skúšky. Nádherné obdobie, ktoré sa vyplatilo. Film zožal veľké úspechy. To bolo obdobie, keď som dostal angažmán do Slovenského národného divadla. Tam jedno obdobie končí, ďalšie obdobie začína. Dávajú mi otázky na besedách ešte stále, alebo aj v rozhovoroch redaktori, aký je rozdiel a čo uprednostňujem, pretože ja som sa stal takým symbolom prednesu, a že aký je rozdiel a čo uprednostňujem, herectvo ako také, alebo umelecký prednes. No tak ja hovorím, samozrejme, že herectvo je prvé, ale tá podstata vnútorná uchopenia postavy alebo textu, tá ostáva rovnaká. Sú len rozličné výrazové prostriedky. Keď som robil nedeľné chvíľky poézie, tam napríklad, keď si mrkal, tak si vlastne pokazil myšlienku. Ach, moja matka učila ma, jak miluje sa pekná žena. Ona mi bola láskou sama. Lupeň a kvet a mliečna pena. Nesvitni ráno v dnešný deň, ja nechcem jas, čo deň mi núka. Lebo ja mám svoj vlastný sen, v ňom matky mojej tvár a ruka. V 57. na začiatku roka to bolo nejako, hej, ma oslovil Vílko Mráz, ktorý to tam začínal, rozbíjal, a redaktor Ondrik Bartoš ma oslovili, že či by som neprišiel do rozhlasu bystrického, to bol vtedy Bystrický pre stredoslovenský kraj sa vysielal, tak nakoniec ako aj teraz. A či by som nechcel robiť hlasateľ. No, pre mňa to bola veľké vyznamenanie. A išli sme naživo. Žiadne, že toto naživo sme išli. A ja som začal vysielať s tlčúcim srdcom. Poviem tak, lebo však to bola zodpovednosť. Ale chvála Bohu, všetko som dobre zvládol. A stal som sa pravidelným hlásateľom. Vysielame rozhlasový týždenník Banskobystrického kraja. Spomínam na to veľmi pekne a som rád, že som bol pri tom. Som rád, že som bol pri rozhlase, ktorý funguje dodnes. A dobre funguje. A ja si myslím, že žiadna doba, žiadna revolúcia, čistý charakter nepošpiní a špinavý charakter neočistí. Ja som toto vyslovil si pre seba už dávnejšie, lebo prežili sme peripetie rozličné. Ja si myslím, že keď človek má svojich priateľov, ktorých sa nesklame, ani on ich nesmie sklamať. Ale sú aj priateľstvá, v ktorých sa sklamete. A to už potom je veľmi zlé. To hniezdo krásne je naše Slovensko.
Ale zase v tom hniezde slovenskom mám ja ešte také malé hniezdočko. Hniezdočko, kde som sa narodil, kde sa rád vraciam. A to je vlastne Banská Bystrica, hoci narodil som sa v Radovani nad Hronom. Banská Bystrica je mojím mestom mladosti, mojím mestom prvých lások, mojím mestom začiatkov, čo sa týka hereckého umenia. Proste je to mesto, ku ktorému sa vraciam nielen spomienka, kdekoľvek som bol, ale dokonca, keď to bolo možné, stále aj fyzicky. Veľký slovenský básnik Milan Rufus, ináč môj veľký priateľ a generačný druh, napísali takéto verše. Mám jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom ako v Božej sieti je mnoho otcov, mnoho mám, je mnoho detí. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil komu. Koho tam pozve prebývať do človečieho domu? Kto si bude môcť odomknúť i zamknúť jeho bránu? Kto plúhom krájať ako chlieb zem Bohom darovanú?